Sebastian. What the fuck? Čaute. Ahoj. Toto je, že sen. Kabelka. Idem si pozrieť darčeky. This is my YouTube idol. Tuto máme kolegynku, tam sú dvaja homofóbovia. And she is star. She's star. Well, we both are, right? That's what we hear. Úprimne, asi by som teraz, ako vyzerám, to najradšej išla sama a s nikým sa nepojil. Oh my god. Hangover check. Východ. Východ, východ, humene, humene. Čaute. Hi, welcome in this vlog. Ja ho akurát editujem, prišla som už do Sigetu. Tento vlog bude, že bude tu viac eventov, hej. Don't hate me for that. Ale klasika, nevidela som proste video ešte z pred mesiaca. Takže bude tu proste záber statier z eventu v Prahe a Siget. And I love it. I love this so much. I love this vlog so much. Takže enjoy. Kto nebude chcieť pozerať to predtým, tak si preskočte na Siget. A I hope you enjoy. Ešte na začiatku budeme, boli sme s mojím priateľom sa pozerať v taký zoo na plazi. Takže don't freak out. Trigger warning. If you don't like snakes, skip it. Ok, bye. Thank you for watching. Ok, nezabudnite dať like, komentár a odber. Veľmi ma to poteší, podporí to algoritmus. Napíšte mi tam ružové srdiečko a budeme dávať lajky. Love you. Bye. Chytím si. Je to vyvinulý tvor, on to byl kdysi. Byli osně a on je mlátil. A ty si pichľavý? No. Skúsok toto pichal. Moja kočka zabudol si plavky. A my dnes máme, že wellness. Musím vám dať update, lebo toto je veľmi random vlog. Sme v hoteli Lomnica, sme na evente s Oriflame, boli sme už sadiť stromčeky v Bielovodskej doline, či ako sa to volalo. Proste boli sme sadiť stromčeky, to bol hlavný point a teraz už máme akože, môžeme sa nachystať, potom budú nejaké predstavenie produktov, aj toto sme niečo dostali, potom večera. Luxury sú. A to má všade takéto. Luxury. A fuj, dobre, že si mala to tvoje spotené tričko, dostali sme trička, dostali sme leginy, športové podprsenky, športové mikiny, veľmi krásne veci. Všetko to je krásne, strašne sa teším. Ani som nečakala, že budem točiť vlog, takže preto začínam iba takto teraz v strede. Wow, what is life? What do you mean? Že toto proste je môj život a ešte som si mohla zobrať aj frajera so sebou. What do you mean? What do you mean? Yeah. Yeah. Strašne krásne, som taká... Toto už nekomentujem. Ideme sa umyť, toto ešte ma aj uvidia. Ježiš, my máme terasku. Dúfam, že tam je tá výrivka. Potom večera proste máme wellness tu na nejaký, zajtra raňajky a zajtra ideme preč. Dneska sme stávali o 5:00, je pondelok, sme tu do zajtra, útorka. Piatok idem na ďalší event, spoiler, takže vás zoberiem asi so sebou do Prahy. Tu sú župany a ešte aj papučky. I love this. No. I love this, proste sa teraz okúpem a teraz vidím takto v tom župane a to bude, že bomba. Že takéto tu sú veci, proste dečky. Hľadám minibar, akože viem, že minibar je tuto vedľa, ale či tu nemajú chladničku. Tuto je, Láska, chceli sme tatraty ochutnať? Není tu. Tak nič, ale daj si tu tie toasty. Toto sme dostali ešte, čo? To môžeme brať minibaru? Podľa mňa nie. Akože, chladí sa za to podľa mňa. Ako keď sme boli v Šatubela. Ale daj si tam tie toasty. Actimel, podľa mňa to už nebude dobré. To sme dostali ráno od nich. Tie leginy a tá podprsenka a tá mikina. To je neskutočné. To vám ukážem potom. No nič, ideme sa nachystať, lebo o 15 minút musíme byť tam. O 12. O 12 už. Oriešky. Typujem 4,40. Aha. OK. To je cícer, láska. To nie sú oriešky. To je cícer. Selection of nuts. Dobre, idem do sprchy, bye. Pozrite, ešte tu máme takéto. Wow. Čo to je? Fén na vlasy? Wow. Bože, dáme si kúpeľ. To si môžem dať všetko. To je všetko od nich. Wow, I love you. I love you, Oriflame. I just love you so much. So nice. Tá skriňa svieti. Wow. Čo ti dáva? Dobre, už idem fakt do sprchy. Ale obaja sme dostali vodu. Ja sa teším. Ja sa teším zo všetkého, čo je zadarmo, ľudia. Ja sa proste teším. Wow. Wow, wow, wow. Výrivka na streche.
Tam určite pôjdeme. To sa písalo v briefe, že proste výrivka, že wellness, že si máme zobrať plavky. A Basťo ich nemá. Mega. A ja ich mám. I love this. Ako máme stresy, ako máme hormonálne sledokovanie, niekto to natoľko zblázni. Tak to som si to tu ešte krásne vyskladala pre vás. Toto sme dostali, to sme mali na túre. Mikinu som nemala, mala som iba tričko, toto. Bola som v sprche teraz. Takže tak. Idem sa namaľovať. Hotelovnica. Krásne. Dostali sme nejaké ďalšie produkty. A jeden je Basťo. On má také rád. Úplne to bolo niečo preňho. My už sme ready na večeru. Už asi ľudia pomaličky idú. Je 7:05. Kabelka, dress code je nejaký midsummer, bežová, biela, modrá. Modrú nemám nič. To som si chystala tento outfit o 1 ráno. Mám ešte iba papučky. Umývala som si vlasy, robila som si nový make-up a točila som spoluprácu pre Tino. Aj keď som úplne na inom tripe, ale nestihla som to natočiť skôr, takže asi takto. Ale very much cute. Musíte proste robiť všetko naraz, keď ste influencer a nerozvrhnete si to lepšie. Ideme na večeru. To je iba tuto dole v hoteli, takže si beriem takto iba kabelku a košeľu. Fakt, nič lepšie som nemala. A začala som zase používať toto. To je tak krásna vôňa, mne to úplne pripomína minulé leto. I love it. Sice je to úplne že sladké, skôr by mi to malo pripomínať takú jeseň. Ale ja som si to kúpila v auguste a I love it since August. A ešte takýto rýchly Polaroid sme si spravili. So cute. Sice som sa mohla trošku posunúť, ale tak naša prvá fotka na môj nový Instax, takže nafotili sme také dobré fotky, ľudia. To nepochopíte. Wow. Aký chlebík. Kam oni išli? Je mi zle? Prečo? Vďaka Oriflame. Čiže toto sú také fresh vône a majú evokovať francúzsku rivieru. Preto ja som tu tak v azurovom, sme tak bielom modré. Poprosila som hotel, nech nám zahrajú francúzsku nejakú, proste francúzska riviera. Čiže, vieš čo podľa táto pánska, ale musím, neviem, či nemáš pánsku, dánska. Ja nemám určite pánsku. Takže verím, že... Kurací vývar, domáce rezance. Mladá generácia dôležitá. Bordel. Poradíš? Chábr. Máme po večeri a rýchlo utekáme ešte na wellness, lebo iba do 10. a je možno 9:20. Hotelovnica. Bola to krásna večera, fakt. Top. Wow, tu nikto není. Sme tu prví. Ideme sa kúpkať. Takže ešte vám to môžem natočiť, kým tu nikto není. I love it, proste. Skoro som spadla. Ja žijem pre toto. Ja to milujem. Sauny, tak poďme najprv do saun. Čo? Fuj. Ja chcem ísť do eukalyptovej. To chcem skúšať, za to ešte nemám. Tak choď. Dobre, ja tu na už asi prestám natáčať. Robí blbosti. What the fuck? To nikde neposledne. Aha, to takto. Dávam to všade. Nie, nebudeš to dať všade, nebudeš moc neužívať, lebo ťa udám. Udon. A pofarbil mi nohu. Ty si debil? Sebastian! Dobré ráno, dobrú chuť. Sedíme tu práve na raňajkách s mojim imaginárnym kamarátom. A tuto sedí môj Basťo. No. Sme si mohli dať normálne omeletu. To som iba na fotku dávala, hej? Páči? A ešte mi príde avotoast a spalil sa mi chlieb. Look at that. Ňam. Čo? Aha. Chutnám. Daj. Počkať, ešte by som vám chcela ukázať prosecco na raňajky. Ja som mám aj toastík už. Ja, vyzerá to veľmi dobré. Ale na túto sa teším.
To je slaninka, sír a Blestík má hríby a cibuľka, slaninka. Ochutnáme tvoju. A toho zavinača ideme ešte ochutnať. Si nadšený z toľkých džusov, že? To je tvoja pasia. Ďakujem. To je rozkošné. Láska, poď. Ten balíček. A ty nechceš dať mamke? Toto sme na Silvestre mali jedničku tam niekde. A tadiaľto sme išli na túru. 3-krát hádajte, čo to bude za pokrm. Bola som v obchode. Nevedeli sme, že čo chceme obedovať, ale nakoniec to budú burgery. 8 kajzerok, 800 gramov mesa, 2-krát slanina, 2-krát cheddar. Akože asi sa všetko nezie teraz, samozrejme, ale mňam. Aj toto som zobrala, omáčku, aj keď ja nemám rada barbecue. Ale táto je celkom dobrá, mám pocit. Máme ešte takú bylinkovú a kečup, takže uvidíme, čo tam dáme, ale mňam toto a toto. To je najlepšie na tom burgeri, fakt. To vyzerá úžasne. Mňam. Môj frajer robí najlepšie burgery. Káva, víno, čistá voda, všetko naraz. Nie, že by sme takto pili každý deň, ale tak treba si raz za čas oslaviť. Nie je nič, je treba, hej? Nevšímajte si to. Family session. Dobré ránko, dnes je piatok, idem na ďalší event, čo som vám slúbila, že vám natočím. Ideme do Prahy z Maybelline, New York. Teším sa strašne, ale musím tam byť za 6 minút. Takže tam je neporiadok, poďme na to. Ideme iba na otočku tam a naspäť do Prahy. Počkaj, je to. Ideme? YouTube trošku. Ďakujeme. To je moja asistorka. Podávajte. Dostali sme tieto dve maskary, ktoré ja som že strašne veľmi chcela. Takže to je úplne úžasné. Ja som si to vymanifestovala, ľudia. Babi si tu spravili hračkárstvo. My tu máme hračkárstvo, proste každý máme to svoje. Také dievčenské hračkárstvo, to je sen. Detský sen hračkárstvo. Vlog, to je všetko naše. Influence Squad. Ďakujem pekne. Hej, už sme tu. Veľmi ľahučký make-up, ktorý rozjasňuje, ale na léto, jak na párty, tak pár produktů, i kdybyste dali jenom každý den. vypadá jako jinak. A když vás to baví, tak... To bola veľmi rýchla otočka. Nevieme niekoľko je hodín, ale už ideme naspäť. Za 10:04. Máme fotky s dievčatami krásne na foťák, takže budú fotky. To som z KSR. A ešte Janka stíha hip-hop žije. A uvidíme večer. Musím zohnať ešte lístky, rýchlo písmenkujem. Kde sa dá? Milujem. Milujem. Čo je to? Čo? Sír. Hi vlog! Ahojte všetci. Prečo mám pocit, že je to také strašne roztrasené? Už som dlho netočila na kameru. Anyways, today is big day. Yves Saint Laurent Beauty a Notino ma berú na Siget. What the fuck? What the fuck is life? Akože toto nechápete. Ja som si to dala na vision board, že chcem ísť tento rok s nejakou značkou na Siget, lebo viem, že nejaké značky berú proste influencerov na festivaly. A toto je, že splnený sen. Akože som trošku v strese, ale strašne sa teším. Strašne sa teším, všetko vám budem vlogovať dneska aj zajtra. Vraciame sa v piatok, dneska je útorok. Ideme o hodinu, o pol hoďku musím vyraziť. O 10:00 ideme a z Bratislavy. Veľmi sa teším. Mala som si dať iba nejaký ľahký make-up. Mám toto, neviem, či to je ľahké. Je to môj klasický denný make-up, bežný. Ale nerobila som si žiadne že tiene alebo tak, lebo nás tam budú ešte maľovať. Takže zvedavé, neviem aj čo vám hovoriť. Ja sa tak strašne teším, že proste toto
To je sen. This is the dream. Idem si dať ešte šperky, ja som sa akurát domaľovala, používala som nejaké produktiky. Niečo sme aj dostali v takejto krásnej malej kapsičke, túto špirálku, máme práve na sebe. A toto, so cute, mám to tiež na sebe. A som zvedavá, že čo tam bude, proste hotel. Ten event, bude tam taký YSL Beauty stánok, teším sa tam strašne. Máme outfit naplánovaný, všetko tu mám kufor, ešte ho nemám zapnutý, takže ho musíme zapnúť. Ideme na 3 dni, ja som nabalená ako na týždeň, neviem ako sa zbalím na dovolenku, keď už teraz mám problém ten kufor zapnúť, ale tak beriem si tam také čižmičky trošku, hej, takže možno preto je to plné ten kufor. Teším sa, že takto stíham dneska ešte celkom. Klop, klop, pretože by som netočila zase asi tento vlog úplne tak, ako by som chcela, kebyže som in a rush. Viete čo, ja som teraz pozerala na notebooku, kým som sa maľovala video od Emmy Chamberlain z Fashion Weeku, pretože to je také moje proste comfort video. Hej, ja som úplne na tomto začínala, ja som pozerala Emmu Chamberlain, to bola moja inšpirácia, prečo vôbec točiť. A ja som úplne zbožňovala tie vlogy z Fashion Weeku, kde bola z Louis Vuitton a proste som si hovorila, že to by som chcela akože niekedy dosiahnuť v živote, nie? A teraz idem proste idem na Fashion Week do Paríža, ale aj tak idem na Sigets Yves Saint Laurent, čo je pre mňa neskutočne veľká vec, pretože ja som na Sigete bola už 2-krát a ja to tam mám strašne rada. Dnes tam bude Charlie XCX a zajtra tam bude Shawn Mendes a Nelly Furtado. Such a good line-up. Ja som tam bola na Billie Eilish a na Justina Biebera. Bola tam aj Hailey vtedy, takže som ju videla. Teraz tam nejdem, že pod stage, ako ja som zvykla vždycky tam byť od rána, od obeda pod stageom, ale ideme si to tam iba užiť, proste ten vibík a tak. Idem si ešte dobaliť kozmetiku. Toto je moja kozmetika na 3 dní, ja mám toho strašne veľa. Toto je iba make-up, takže počkajte, ešte tam rozdelené do tejto maličkej si dávam takéto, že púder, blush, lip combo, také, aby som sa mohla v aute prepudrovať. Ideme autom, neviem ako dlho, dúfam, že to budeme stíhať všetko, lebo už o 2:15 máme vyrážať na ten Siget, takže ja pochybujem, že sa nejako stíhame nachystať. Ja som si chcela umyť vlasy až tam, ale bolo mi povedané, že si ich mám už radšej umyť, lebo nebudeme to stíhať na hoteli, takže tak. Tuhátko to ešte chcem napchať, no moc sa toto nezmestí. Včera sa mi to tu lepšie zmestilo, ako som to tu mala. Aby som si mohla dať dole, že túto nálepku? Neviem, čo všetko budem točiť, ale tak veď uvidíte, budem to proste tak nejako prirodzene, lebo chcem aj niečo na TikTok, na Reelska, viete, všetko to zdokumentovať poriadne. A ešte mi napadlo, či si zoberiem statív. Neviem, kde ho mám. Tuto. Tento. Veľmi ho nevyužívam, využívam taký väčší, hlavne, že som si ho kúpila na takéto cestovanie. Neviem, či ho ešte zmestím do kufra. Dúfam, že hej. Mám si brať aj Stanley Cup, alebo to bude úplne proste, že zbytočné tomu. Povieme, to bude zbytočné. Budeme mať nejakú vodu. Nechcem teraz veľa kecať na začiatok, aby som vás neunudila, ale ja sa proste teším. Akurát som si včera dala vyprať ešte mikinu a tričko, čo som si chcela dneska zobrať, nestihlo to vyschnúť. Je to mokré. Tuto to krásne na mňa čaká. Dala som to na schvál takto navrch, že nech to ešte preschne od slnka, ale no nestihlo to vyschnúť, je to mokré. Toto už je možno hej, ale chcela som mikinu na cestu. No nič, musím nastaviť nejaké nastavenie na kamere, lebo sa mi zdá, že to je také roztrasené a ešte sme aj nakrivo teraz. Hlavne na fotky ho chcem aj, hej. Aj točiť vlog to, hej, ale keby náhodou nevyšlo, tak môžem na mobil. Ale fotky. Na tento fotiačik, viete, s bleskom. Anyways, poďme. Viem, že tu budem nezaujímavý kecať, už keď tam sedem, takže poďme. Idem si všetko zbaliť, nech nič nezabudem, nech nie som v strese. Ideme si to dneska užiť. Neviem čo skôr točiť, fotiť, viete. Tak to som excited. That's me. Close up na môj make-up look. Čaute. Ahoj. Hi. Hi, how you doing? Thomas Sitke from Sloop. And this is Peter Leskovic from Dragovice. Yes, Drakovice. Trejkovice. Zdravím ľudí. Thank you so much. Aj psíkové mačičky a zvieratka, všetko zdravím. Hi. Ešte tu máme barborku. Hej. A pán šofér. Ideme na Siget.
Ukážte? Nemôžem až takýchto vás doniesť. A ovracený, oni. Ako točíš vlog? Ja, že ako to točím? Pán oškvarkový bagáč. Počkaj, ja tu mám las a kavičku. Cute. Veľa cukru dáme? Neviem. A nemá to až tak veľa? Už sme tu. Sme tu. Vlasy všade. Už mám izbičku, tuto, a ideme spraviť room tour. Teším sa. Ja. Bye. Wow. So cute. I love it. Tak toto bude unboxing, ultimátny. Ja už som niečo videla na storke od Adele. Teším sa strašne ľudia. Toto je, že sen. Toto je, že sen. Počkajte, idem ešte nahrať na storku do Reelska a hneď sa vám venujem. Wow. I love it. Idem si pozrieť darčeky. Toto všetko sme dostali. Tuto krásne od Yves Saint Laurent. Tieto dva už mám, ale iný odtieň, takže sa veľmi teším. Zelená riasenka, to som zvedavá. Toto je krásne. Ja by som vám to všetko ukázala podrobne, ale už za chvíľku tam musíme byť. O 2:30 máme byť dole v lobby. Hodinky si tam neberiem, hej, ale takýto VR, ja som si chcela zobrať, ale asi si ho neberiem tam. Penu na holenie, takéto nejaké masky, aj patches. Toto sú podľa mňa proti potu, možno si nejaký zoberiem. A dostali sme proste krásny župan Notino a ešte aj túto škrabošku a 2 gumičky. To je strašne rozkošné. Tak toto tu vyzerá. Ja už som skoro nachystaná, toto sú všetky moje saky paky. Rýchly obed. This is the fit. Asi to nevidíte. Kabelka. Pôjde takto. Ešte fotku na Polaroid som si chcela spraviť. A okuliare pôjdu takto. This is the fit. Dress code je čierna. Neviem, či som vám to už hovorila, ale toto sa bojím, že ma trošku otlačí. Sú tu úplne nové boty. Všetko je vlastne nové na mne, okrem tej kabelky. Tu mi nemôžem ukazovať, lebo je to Michael Kors. Ale nikto to neuvidí takto z boku. I love it. Som celkom pyšná na svoj outfit. We're ready. Teda aspoň ja som. Je 27. Nemám hodinky. Neberiem si ich, hej. Kazalo by mi to outfit, ale nebudem mať kroky žiadne. Je asi 27, takže už pomalečky idem dole. Idu. Toto som si spravila rýchlo Polaroid fotky nejaké na pamiatku. Akože som to iba ja, hej, ale... možno si budeme fotiť aj spoločné, podľa toho, či Maria zoberie Polaroid, lebo ja ho teda neberiem. Ale má ho tu tiež. Ja si to tričko povrám, že... Jaj? Sorry. Nevadí. My boobie. Oh, no boobie, no boobie. No boobie, hello! Hello guys! This is my YouTube idol. Adele Brandy. Hello! And we're on Siget. A tešíme sa veľmi! Mega, na Charlie, let's go! Yes. Of course, the Notino App Store and Chill Zone, which you can see on our sites as well. Chci vás inspirovat. Vybrala jsem si dneska look takový festivalový, který... Já i když mám svoje školení vlastně v Čechách, tak jsem ráda i střední krytí a vlastně ta výsledná pleťovka je opravdu pěkná. Jo, teď pojďte, teď mám světlo na oči. Ale mě to nějako... Oh my god, já si budu muset asi víc utáhnout ten pár. Takže máme tu taste test. Kokus a ja ti to preložím, toto je čučorietka. Afónia. Afónia, to znie grécky. A to je dobré. Som myslela, že to bude fakt hnusné, ale je to dobré. Že vraj na Slovensku není, tak príďte na Siget. Niekedy bol, ale už není. Bohužiaľ, shout out Red Bull. Thank you so much. Alright, see you guys later. See you later. See you later. Dobre,
Zase oni. Zase títo. My už sme mali, že išli sme do reprákov, on mi dal naopak. I whispered I have never met telling you like perfect tonight. Woo! Yes. Obal, podporuje, vieš, ako small. Ja vám to dám a vy niečo natočte. Áno. Ahoj vlogisek. Aktuálne sa nachádzame na YSL stánku v Sigete, na Sigete. Tuto máme kolegynku, tam sú dvaja homofóbovia a žijeme, vibujeme, chillujeme, máme prosečko a užívame si. Zdravíme. Ahoj vlogisek. Máš tam hajtky? Bula nosilo, za znovu bula, skinera, skale. My food? Platino Tino, že? Ukáž? On čoraz viac? Máš že mám rávky z dredla. Vlogin vlog. Vlog. Vlogin vlog. Ona má mega pekný obal, inak. Aj ty máš mega. No, ja nemám mega pekný, ja mám zrkadielko, viete. To začalo aspoň nabíjet. Ale to... A musíme to už asi ísť, lebo tu je málo miesta. No to máme veľmi dobrý. Hi! Hello! Jak sa máte, guys? Příští rok musíte jet s náma na Siget, protože je to Patrik. And she is star. She's star. Well, we both are, right? That's why we're here. Right. Keď si tak natočiť, musíte tak. Už ideme za chvíľku na Charlie XCX. S Diankou. Dianka je to môj hlavný svietič, osvetľovač. And I love this. Shout out to her. Aj kabelko mi drží, zlata. Ale máme perfektné fotky. Tuto našli sme spot. I love this. Potom sledujte na Instagrame fotky. Hi girls. OK, ideme v Tesle ľudia, nevedela som to otvoriť zase. Ale už ideme domov a ja zase nemám fucking hlas. Ešte jedna partia tam ostala, ale ja už to nedávam. A vôbec ma není vidno asi, že? Nevadí. Daj. Takže jedna partia tam ešte ostala, ale my to už nedávame, takže ideme si pinkať. Yes. Dobrú, ďakujeme. Ďakujeme, Notino. Zajtra zas. A už ideme spať. Nohy sú dead. Dobrú noc. Vyrážame na raňajky. Neviem, prečo mám taký hlas. Cítim sa strašne rozbitá. Išla som spať o 2:00. Niektorí prišli ešte oveľa neskôr. A ja sa cítim tak, ako keby som prišla o 5:00 ráno. A vstala som 8:30, je 9:11 a ideme na raňajky, máme sa stretávať. Akože úprimne, asi by som teraz, ako vyzerám, to najradšej išla sama a s nikým sa nebavila. Ale anyways, na tej kamere to nie je asi až také zlé, ale fakt akože cítim sa taká vybľúta. No nič, strašne bolé nohy. Tak to my sme mali ešte šťastie, Dianka.
Akože my sme mali celkom ľudí, ale zase nie až tak asi... Hello, máme tu druhý deň. Ja už som ready, boli sme na raňajkách. No to ste vlastne videli, hej, to som točila na mobil. Iba teraz sa zase vraciam ku kamere. A už som nachystaná, ale dnes je úplne taký, že ležerný outfit, nemuseli sme mať nič tematické. Včera tam bolo kopu ľudí aj v rifliach, takže som si zobrala rifle, proste normálne biele a trošku také trblietavé tričko. Kúpila som to fakt, že pred 2 dňami v Mojito? Neviem, že na ten dress code čierna, ale zobrala som si to až teda dnes. Ale pozrite, aká som dokúsala od komárov. Doštípaná. Proste what the fuck. Nie je to až tak vidno, chvála Bohu, na tej kamere, ale snad to bude OK. Tu mám svoje krásne produktíky. Umývala som si aj vlasy, akože nie je to ono, keď si takto na hoteloch umývam s nejakým random šampónom. Nie sú také proste, ako by som ich chcela, ale akože v pohode. Beriem si tieto isté botičky a fakt toto je fit. Proste úplne obyč. Dneska, hej, ideme iba takto sa vyčilovať už na Nelly Furtado a Shona Mendesa. Ale teším sa. And I love this. Proste je to také simple, elegant, cute. Má byť vraj teplo, tak podľa mňa mi v tomto bude dosť horúco, lebo to je taký blbý materiál, ale ideme. A poďte so mnou. That's the final look. Ešte s okuliarmi. I love it. Ideme. Toľko ľudí sa včera hralo s mojim krytom. Fakt to pútalo úplne pozornosť. Aspoň bola sranda, hej, s týmto obalom. Ale drží všetko na mobile v pohode, neprehrieval sa, aj ten lesk vydržal v pohode, takže hodnotím takto pomimo road obal v pohode. Super. Hi guys, this is the second day. Second day, outfit checks. Oh my god. Checks. Hangover check. And the window shopper. Niekto pokračuje. Ladies first. Poďte tak. Ďakujeme. To mal som ísť z druhej strany asi. Pohode, utri si. Ale vieš, čo mi sa nedá toto? Že zakliknú na 0,5. Takto, keď už mám zapnuté, vieš? Sere. OK. Nedá sa to ani teraz na 3, vieš? Ale čo boli prav? Už sme v reštike a ideme na obed. Dáme si už obed teraz. Tak. Tak. Pozrite, aká pekná. Jaže ja. Aj ty. Jaže ja. Ale nože s tou kamerou tak. Ja mám žltačku po včera. Som sa porezal. Každý má niečo. Ja mám štípance od komára. Ja? Ale tak hnusné, nepríjemné. Áno, áno. Čo boli za komárec? Neviem. Pozri sa tu. Tu mám, že opuchla noha. Bože. Nemáme niekto fenistil? Náhodou len tak vo vačku? Hej, len tak ho nosíme. Keby ste nevedeli, tak vlastne ideme obedovať o 4:00 a Niekto nemal raňajky ani, takže je rád. Áno. Že? V akej sme reštaurácii, vyzerá to tu dosť dobre. Mazel. Izraelsk. Ok, thank you guys. A prečo to nemám zachytené? Akurát som to vypla. Let's feast. Ja som taká, že sa taká. Wow, it looks amazing. Chicken. Jupi. Profesionálny statívík. Tomáš Sitkej. Čo Sitkej famous guy from Slovakia. Slovakia. Ja som si to až teraz všimol, to je neuveriteľné. Ukáž, aké máš vitamínky? Jim Beam, Slavojko, Drakaris, 5. Multivitamín, okej. Lipomyza. Dlhé videá na YouTube idú, že? 40 minút minimálne, poď. Áno. Čo to je? Toto je lipomyzálny vitamín s veľkou, akože s vyššou strevovateľnosťou, multivitamín, omega-3, beta-glukány a echinacea extrakt. Ďakujem. Máš tam aj magnésko? Mujako vekar. OK. Separátne. Počkaj, ale... Koľko? 28 minút budeme na Sigete, takže o 6. O 5:30. Sme to trošku prepískli dneska na tom obede. Niekto má raňajka. Skôr na večeri. 30 minút, tak to bude stáť peňazí. Krásne. Dunaj. Dneska už ideme fakt, že na poslednú chvíľu. Je 6 hodín. O hodinku začína Nelly Furtado. Ale tešíme sa. Aspoň nemusíme veľa čakať. Už sme sa načakali dosť tej reštiky, kým nám priniesli jedlo. Pôjde, dneska je taký chilík trošku. Väčší chilík ako včera. Chcela som si zobrať na pamiatku ten pasport. Ja to mám už aj 2 roky predtým, ale majú to iba po maďarsky. A že majú to niekde inde, ale
nezohnala. Tam sú informácie, tak tam to nevadí. Snad to ešte dneska akože dosiahnem to ešte. Získam to. Už sme sa vycikali, už je dobré. My sme pri našom istnom stánku. My sme na vás čakali. Tak si dajú tak, Jejíš. Áno. Poď. Krása. Počkaj, spravím si z toho. Teraz si dávam len video, jo? A poďte. Dúfam, že to bude dobré. Perfektné to je, poďte. Môžeš povedať do môjho videa, že východ. Východ Východ drží spolu. Áno, Sekčo navždy. Čau sa bál. Sekčo. Paravič, mehne ako ju chvíľička. Môžeš aj na výšku, Bianka. Aj na výšku bolo už. Poďte. Opa, viejíš. Super, jedna, druhá, paráda. A boli sme tam ináč. Čakaj, tu máme. Východ. Východ je tu, je oproti západ. Stačiť. Jaký bloger? No jasné. Však ja. By si nemusel správať takto. Ha? Nie, no. Začína. Koľko je hodín? Kedy začína Nelly? Nelly začína 20:30, čiže ešte máme... Nie 19:30, že začína 20. Áno, 19:30, tak. 19:30 začína. 50 A my sme že stáli, čo Michal? Ty si to vzdal inak. Ja som to vzdal, ja som bol že tam 2 hodiny. Pil som tam že Red Bull s vodkou a s pivom a som to nejak veľmi trebal odcikať. A nejak ma to strašne hitlo a som povedal, že nejdeme tam. Nevadí, Braňo, nevadí. Nie je to pre každého. Ale ideme na Nelly furt že spolu, hej, že by som že išiel. Ale ja nebudem nič vidieť, lebo máš 160 cm. No nevadí, ale my sme sa rozhodli, že ideme influencer robiť moshpit na Shawn Mendesa. Dobre. Ja to dáme. To natočím na YouTube channel. Tak, refreshli mi môj make-up. Vyzerá to veľmi dobre. Dali mi iný lipstick, taký YSL. Včera mi držal že celý večer, takže ja som si ho odfotila, že si ho musím kúpiť. Krásny je fakt, nemusela som si ho reaplikovať znova, proste vydržalo to. Dali mi trošičku púder, bronzer, blush, zase maskaru a I think it looks good. Už fakt ideme na tú Nelly. Side quests are done, ideme na Nelly. Daj východ! Východ! Sekčov, východ, nie, východ je východ. Prešov, Sekčov, východ, dobre. Ale kráčame! Chalanov to dojalo až. Išli sme si ešte sadnúť do našeho stánku, vecko, fotky, mám ďalšie pekné. Ale už sa tam nejdeme trepať, proste niekde dozadu sa postavíme na Shawna, ja sa veľmi teším, ale nejdeme sa tam trepať, lebo nevládzem, ale dáme to ešte inak. Hovorila som vám, že idem na Grape zajtra, to bude extra. Before I close my eyes, I know it's more than just a friendship. I can hear you thinking right. Get you off my mind, can't get you off my mind. Oh yeah. Tell me that I'm not crazy. I'm saying, baby, please have mercy and take it easy on my heart. Can you tear me apart? Would you please say? Begging you for mercy. You can't take my youth away, so my mouth will never break.
Ideme vraj nájsť nejaký secret, vecko, toilet, party. Budar je vecko po východňarsky. To neviem ani ja. Tak aby si vedela, po šarisky je Budar, hľadáme Budar a tam bude šelená party. Že by ste všetké znali. Áno. Pozdravujeme Humene. Dáme titulky, anglické, poľské, Bausik. Čau sa bál. Shout out fotograf. Čau sa bál. Všetko, čo chceš dokopy. Áno, čakám potom na tie fotky. Dobre. Dúfam, že budú ešte... Počúvaj, tak ťa nevyretušujem, jak nikto. Nemusíš ma retušovať, ďakujem. Ja no filter. Tak si sedíme, vidíš, východňare, nehráme sa na filtre, my sme real ones. Yes, my sme to našli asi. No, díky, ne. Wow, okay. Mia má vaping. To realize that I should have bought your flowers. Dobré ránko. Ja nemám hlas. Ja som už ready na raňajky, ale ja som chorá ľudia. Papa. My tu máme aj tieto fazulky. Dneska, hej. To si idem dať. Dobrú chuť, dievčatá. Okay guys, we are checking out. Grape sa dneska nekonal, lebo ja nemám hlas a som trošku chorá, takže idem sa domov radšej liečiť, počujete to na mojom hlase. A necítim sa úplne fresh ísť dneska proste stanovať, a bojím sa, že toto spadne. Ale škoda, fakt som sa tešila aj tam, lebo som ešte nikdy nebola na Grape, tak možno na budúci rok. Ale anyways, bolo to strašne krásne, tento Siget, veľmi som si to užila, veľmi som si to vymanifestovala a bolo to super. Dúfam, že niečo vymyslíme aj ďalší rok, pretože tento festival je asi jeden z mojich najobľúbenejších, teda asi ani na inom som nebola. Ok, možno Vibe Festival, hej, keď sa ráta na Širave. Ok, I like my new voice today, I think. Ideme do autička o 10:00, nás vyzdvihuje auto. Som na čas. Toto tu bohužiaľ nechávam, už sa mi to nezmestí, tieto taštičky, ale inak. Tuto som si musela dať už kozmetiku, lebo do kufra sa mi už toho viac nezmestilo, nechápem. Že naspäť to neviem zabaliť už. Ok, let's go. Dobre, hore.